Ježiš, to čo tu máme za nové ksichty do ryti? To sú naši noví pacienti, Edko a Ryško. Z kej matere ste ich tuto vliekol? Prišli rovno z parlamentu. A to nám nestačí, že tu máme Igorka. Igorko bude mať v noci spolubývajúcich. A čo sú tu vlastne zač do ryti? Politickí skrachovanci, čo sa hrali na všemocných. Už sa nám tu zvietajú jak muchy na hovno. Veď len v parlamente ich je 150 a toľko posteli v ústave nemáme. Auto vám aj tak nepožičiam, my orangutáni. Už na mňa nečumte toľko vychobotí, lebo sa v noci poštím do perín. Kľud, Majko. No, tak už ste sa zoznámili, kreténi. Pichoš, a také ženy niekto bez jede? Za plotom v ústave o chvíľu privezú Zuzu a Veroniku. Tak noci preskočím plot a vydesím ich svojim brutálnym vypasom. Pichoš, to čo za nový ksicht je tu zase do ryti? To je Borisko. Ženy tu nemáme. Ale veď dobre vieš, že ženy sú za plotom. Nemeníme hru, noci preskočím, idem za nimi. Čo ma žerujú, ty kujon? Si ešte nevidel poriadnu výbavu. Kriste, padne to, čo máš medzi nohami, ty klanec. Borisko, a neulejem ti vodku? Nie, ja pijem šampús. V ústave sa alkohol nepodáva. Keď tak na teba pozerám, v noci sa radšej zamknem. Edko, hádam, nebudeš taký útlocitný, veď vieš, ako si šantil s Dorotkou na párty demokratov. Chráňte nás všetci svätíš, a to sú všetci blázni s veľkým K. Sodom ako morále, už držte papule. Tak ja som dohrábal, ide niekto so mnou do sprchy. Chlapi, len sa nezohýnajte po mydlo! Teraz tu písal meru, všetkých pojebe! Doriti, doriti, doriti! Čo sa stalo, Majko? Ale nič ma nebaví! Tak si nájdi nejakú činnosť! Sedem ti na činnosť! No tak ja neviem, choď za kamarátmi! Kamaráti, to je silné slovo! Tak sa známymi! Známy, to je kurevsky silné slovo! No tak, ako by si ich nazval? Kreténi sú to! Pre mňa, za mňa, nerob nič! A teraz ako si to povedal, tak už aj tvoje nič nerobenie ma nebaví. Tak vieš čo, Paľko? Čo? Strť sa niekam. To robíš obštrukcie. Povedz rovno, strť sa do ryti. Do ryti, to je jaké kyslé. Ja nechcem kyslý koláč. A však tam ide kopec cukru, čo zmetkujete. Ale politikom by sme mali robiť špeciálny koláč. Aký do ryti? Trochu ciankály a 20 deka arzénu. Robko. Nebuď agresívny, lebo ťa znova pošlem pozerať 24-hodinový prenos Národnej rady. To zatkuj, alba tváči. Neviem, že ti už nepôjdem na WC. A čo je to WC, ty kretén? Však hajzel, ty nevzdelanec. No ale už nežerte tie rýbe zle, lebo nám nezostane nič do koláča. Ja ti serem na koláč. No, jak na vás pozerám, tak tipujem, že dnes koláč nebude. Ups, ale toto už je vážne. To sú riadne tlaky. Ale veď záchod je obsadený. Borisko tam niekoho kládi. Paľko, nie že znova naložíš do padáku? Ups, už je neskoro. No, tak teraz nech ťa Boris utiera, ty kojenec. Bolo mi to treba. Mal som ja radšej zostať u požiarníkov. Tichoš, je to pravda, že teraz celý víkend sú voľby? Áno, budú voľby. A volíme aj my do ryti. Ale Paľko, veď som vám to už pravil, že vy voliť nemôžete. Ste nesvojprávni. Tvoja stará matka je nesvojprávna, ty chumaj. Vidíš, Paľko, a presne kvôli tomu by si nemohol voliť, lebo by si všetkých poslal do ryti. A choď do ryti aj ty. No, Paľko, poď už. O chvíľu je večera. Ty mi nedovolíš voliť, tak tu budem sedieť, ty hovado. Paľko, darmo sa čertíš, ale aj keby si tu zostal spať, voliť nebudeš. Je mi to uprtele. Tí kandidáti všetci sú aj tak väčší kretení, jak my v ústave. A klamú, kradnú. Zasilňujú.